Keďže na základe posledného hlasovania minimálne jeden z vás hlasoval pre áno, tento týždeň vám budem prinášať 10 fotografií a dnes sa pozrieme na 10 strašných, hrôzostrašných fotografií hmyzu. Takže všetci, čo majú entomofóbiu, poprosím, aby toto video preskočili. Prípadne nemusíte ho preskakovať. Skúste, či pokoríte svoj strach. Ideme na to. Amblypigy je starobylý rad pavúkovcov, známy ako bičíkovce alebo bezchvosté škorpióny. Majú extrémne dlhé a ohybné prvé nohy, ktoré môžu byť až 6-krát dlhšie ako ich telo a slúžia ako týkadlá na vnímanie informácií o ich prostredí. Žijú väčšinou v dažďových pralesoch a pre človeka sú neškodné. Je vám tento hmyz povedomý? Možno to nebude len tak? Scolopendra gigantea, alebo stonožka obrovská, je jedným z najväčších druhov stonožiek na svete. Meria približne 1 meter. Vyskytuje sa v severnej časti Južnej Ameriky a je to mäsožravec, ktorý požiera všetky ostatné živočíchy, ktoré môže premôcť a použiť na ne svoj jed. Vrátane škorpiónov, tarantúl, malých jašteríc, hadov, žiab, vtákov, myší, netopierov. A dokonca aj jedného štvoročného dieťaťa vo Venezuele. Tento príjemne vyzerajúci pavúk je vtákožrút goliáš, ktorý patrí do čelade tarantulovitých a žije v Južnej Amerike. Je to hmotnostne najväčší pavúk na svete. Meria až 12 cm a z rozpätí nôh až 28 cm. Je druhý v rozpätí pavúkovi lovcovi. Vtáky síce nejedia často, ale môžu, rovnako ako všetko, čo je menšie ako oni. Samice vtákožrutov sa pod ľudskou starostlivosťou môžu dožiť až 20 rokov, ale dĺžka života samcovi výrazne kratšia, od 3 do 6 rokov. Tak čo, chceli by ste takéto domáce zvieratko? Najväčším druhom sršňa na svete je ázijský sršeň obrovský. Žijú v celej východnej Ázii, ale najčastejšie sa vyskytujú v horách Japonska. Jeden sršeň dokáže za menej ako minútu roztrhnúť 40 včiel na polovicu. Ázijský obrovský sršeň má 6 mm žihadlo, ktoré vstrekuje je dostatočne silný na to, aby rozpustil ľudské tkanivo. V roku 2013 boli ázijské obrovské sršne po skupine útoku zodpovedné za viac ako 40 úmrtí a viac ako 1600 zranení. Tie spôsobili, že miestna vláda zmobilizovala špeciálny zdravotnícky tím s vyškoleným personálom na pomoc pri ošetrovaní obetí a na miesto boli vyslaní hasiči, aby sa postarali o zabíjacké sršne. Táto strašidelne vyzerajúca húsenica žije v Južnej Amerike a každoročne je zodpovedná za niekoľko úmrtí. Húsenica priatky morušovej má drobné štetinky, ktoré pri použití uvoľňujú silný toxín, ktorý je jedovatý. Húsenica je nazývaná húsenicou vraha alebo húsenica zabijaka. Ale je to len larva obrovskej molice priatky morušovej. Lonomia oblika. Jed z tohto hmyzu môže spôsobiť gangrénu v celom tele, únik krvi do mozgu a dokonca smrť. Silné protisrbivé látky toxínu vám zabránia zastaviť krvácanie a nakoniec spôsobia smrť. Bolo potvrdených viac ako 500 úmrtí spôsobených húsenicou priatky morušovej. Najjedovatejším hmyzom na svete je mravec Maricopa harvester. Obsahujú najjedovatejší jed, ktorý sa skladá z aminokyselín, peptidov a bielkovín. Mravec útočí na svoju obeť tak, že sa na ňu prichytí klieštikmi a vstrekne jed čo najviac krát, kým sa z nej vymrští. Jed je 12 krát silnejší ako jed včeli medonosnej. Na zabitie potkana stačí 12 žihadiel. Na zabitie človeka by bolo potrebných približne 350 žihadiel. Môže to znieť ako veľa žihadiel naraz. Ale ak by vás napadlo veľa mravcov naraz, rýchlo by sa to zrátalo. Keď mravec Maricopa harvester bodne svoju obeť, uvoľní feromóny, ktoré signalizujú ostatným mravcom v kolónii, aby sa pridali k útoku. Bolesť spôsobená jeho bodnutím je podľa Schmidtovho indexu bolesti pri bodnutí jednou z najbolestivejších a dosahuje stupeň 3, teda len o jeden stupeň nižší, ako je najvyšší. Mravec Maricopa harvester môže po bodnutí svojej obete spôsobiť bolesť trvajúcu 4 až 8 hodín. Väčšinu svojho života trávi v púštnych oblastiach a najčastejšie sa vyskytuje v Arizone. Cikády majú robustné telo, širokú hlavu, jasné krídla a veľké zložené oči.
sú známe svojim bzučaním a cvakaním, ktoré môže byť zosilnené množstvom hmyzu do ohromujúceho bzučania. Zaujímavým faktorom o tomto hmyze je, že niektoré druhy tohto hmyzu môžu pri volaní potenciálnych partnerov zaregistrovať zvuky hlasnejšie ako prichádzajúci vlak metra. Tieto mravce v skutočnosti nie sú mravce, ale osy známe ako zamatové mravce. Samičky mravcov zabíja kokráv, sú bezkrídle a často majú jasne červenú, hnedú, oranžovú alebo bielu farbu chlpov. Samčekovia majú krídla, avšak nemajú žihadlá. Zatiaľ čo samičky majú žihadlá, ale nemajú krídla. Tieto osy sú pohlavne dimorfné. Mravce zabíja kokráv majú jedno z najväčších a najsilnejších žihadiel u hmyzu rodu Hymenoptera. Názov zabijak kráv je odvodený od zvyku mravcov bodať kravy. Žihadlo je ale len mierne toxické a pre kravy bude len bolestivé. Jedovaté žihadlo tohto mravca môže spôsobiť extrémnu bolesť a opuch pre človeka. Títo obry žijú na Novom Zélande a vyzerajú horšie ako sú. Ich názov pochádza z anglického Giant Grasshopper, čo v preklade znamená obrovská kobylka. Napriek svojej desivej veľkosti je tento hmyz celkom pasívny. Ak by vám neublížil, pravdepodobne sa mu radšej vyhnite. Nikto by ho totiž nechcel nájsť doma na posteli. Smrti hlav, ich druh škorpióna z čelade, Buddhidae, je známy aj ako palestínsky žltý škorpión, omdumársky škorpión, izraelský púštny škorpión a to mnohými inými hovorovými názvami. Považuje sa za veľmi nebezpečný druh, pretože jeho jed je silná zmes neurotoxínov s nízkou smrteľnou dávkou. Žije najmä v Severnej Afrike a na Blízkom východe a každoročne je zodpovedný za viac ako 75% úmrtí súvisiacich so škorpiónmi. Hoci zdraví dospelí ľudia zvyčajne pociťujú len neznesiteľnú bolesť, deti, ktoré sú otrávené, trpia horúčkou, kómou, krčmi a paralýzou pred tým, ako sa naplňa pľúca a utopia sa vo vlastných tekutinách. Páčilo sa vám video? Ak áno, môžete aj podporiť lajkom, prípadne odberom, ktorý tomuto kanálu najviac pomôže. Alebo prípadne ma môžete zdieľať. Tento týždeň budú na programe ďalšie desiatky fotografií. Ak máte svoje nápady, môžete ich napísať do komentárov. Nezabudnite, že už som urobil dve časti historických fotografií, tak sa neprípadne mrknite. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.